To, že máte vodický preukaz, že ste sa naučili auto ovládať, znamená, že patríte na cestu. Samozrejme, na ceste možno nebudete tak šikovní ako ostatní vodiči, ktorí majú najazdené desiatky tisíc kilometrov. Preto si možno cestu dopredu premyslite, že kadeľa si pôjdete. Vyberte si tie jednoduchšie a každý svoj úmysel, vrátanie smerovky, odbočenia, dávajte skoro najavo. Pred križovatkou sa pripravte na to, že už máte zaradenú jednotku a potom môžete celú svoju pozornosť venovať dianiu na ceste. Minulo sme si povedali, že aké je dôležité to pohýnanie. No napríklad tu na Štefáničke určite, keď sa valia autá, pretože neraz potrebujete rýchlo vyštartovať. Opäť odbočíme a opäť základná zásada. Zavčasu najavo svoj úmysel, zavčasu si preradiť a potom sa sústredíte iba na to, ako správne odbočiť. V diskusných príspevkoch k minulému dielu a pohýnaniu sa objavila ešte jedna taká fáza alebo problematika a to pohýnanie sa v kopci. Toto je Kuzmányho ulica v Bratislave. Mám k nej taký citový vzťah, lebo kedysi som tu zvykol parkovať, keď ešte sme bolo na námestí SMP. Podľa mňa je to jedna z najstrmších ulic v Bratislave. Kto sa pohne tu, vie sa pohnúť kdekoľvek. Teraz predstavte si, pôjde tu pani s kočíkom, vy musíte zastať v strmom kopci. Za vami majiteľ trebárs Mercedesu, ktorý má hore tú vilu, je príliš nervózny na to, aby ste vôbec takto cúvli, aby vám ušlo auto. Čiže mali by sme sa naučiť pohnúť s ručnou brzdou. Prvé, čo treba, mať asi sebavedomie, že toto sa mi podarí. Druhé, čo treba mať, je poriadne funkčná ručná brzda. A to je vlastne základ auta, ktoré prešlo STKčkou a tak má jazdiť po ceste. Stojíme v naozaj extrémne strmom kopci a mali by sme mať v aute takú ručnú brzdu, ktorá ho udrží. Skôr, než pustíte nožnú brzdu a zatiahnete ručnú, dajte si už jednotku, pretože ručnú potrebujete držať v ruke a už ju nie púšťať, pretože to odisťovacie tlačidlo musí byť zatlačené, aby bola ručná brzda takto voľná, aby sa vám nezasekla. Keď pustíte nožnú, zistíte, že auto drží. Teraz pridávate spojka, ide do záberu. To je moment, kedy sa chce auto už pohnúť. Ale treba si uvedomiť jednu vec. Keď sa auto akoby chce pohnúť dopredu, tak treba púšťať ručnú. Avšak netreba uberať z plynu, ba naopak, vtedy treba ešte pridávať, pretože čím vy viac púšťate ručnú brzdu, tým viac sa to auto spolieha už iba na ťah kolies dopredu. To znamená, vy ako keby to auto zavesíte len na motor. A keď držíte ručnú, tak ten motor má taký pocit, ako keby s ním ťahal skoro po rovine. Ale ak tú ručnú pustíte, prejaví sa kopec. To znamená, mám jednotku, ručná hore, auto sa mi zdúva, už chce ísť, ja ju pomaly púšťam, ale aj plynu dávam stále viac, aby som sa čo najjednoduchšie v strmom kopci pohol. Takže pri prvej jazde nepozerajte na prednú kapotu, široko ďaleko pred seba, potrebujete viac času, preto by ste mali o veciach vedieť skôr a svoj úmysel dávať skôr najavo. Keď budete v kopci, použite ručnú brzdu a tak, aby vám nezapadlo to tlačidlo. A čo bude na budúce? Na budúce budeme rozprávať o tom, ako správne radiť a kedy je zbytočné stláčať spojku.